Vitajte na kanáli Promoteus Slovensko. Mandarínky sú v akcii za 1 euro a 29 centov. Toaletný papier Harmančekový trojvrstvový Queen s 8 rolkami je v akcii za 99 centov. Pomaranče sú v akcii za 1,69 eur za 1,5 kg. Hrozno biele bezjadierkové je v akcii za 3 eurá a 39 centov. Karfiol je v akcii za 1 euro a 49 centov. Zemiaky konzumné sú v akcii za 99 centov. Pečené kuracie filety Biedronka Premium sú v akcii za 1 euro a 10 centov. Kuracie krídla Megapack Krajina mesa sú teraz v akcii za 2 eurá a 39 centov. Anglická slanina 94% Deliso 100 gramov je teraz v akcii za 0,89 €. Čokoláda jahoda Oreo Milka 100 gramov je teraz v akcii za 1 euro a 19 centov. Regeneračný sprchový gel Lactovit 500 ml je v akcii za 2 eurá a 49 centov. Gel na pranie Black Woolite je v akcii za 8 eur a 49 centov. Kuracie pečenie Sous Vide Giza sú v akcii za 2 eurá a 29 centov. Bravčové rebrá Sous Vide Cook konia sú v akcii za 0,55 €. Bravčové karé údené 80% Deliso 250 gramov stojí 1,89 €. Šproty údené volej Marinero 102/170 gramu sú v akcii za 1 euro a 39 centov. Croissant s liesko-orieskovou náplňou a čokoládou 85 gramov stojí 64 centov. Chlebíčky ryžové rôzne druhy Pano sú v akcii za 49 centov. Vajcia L podstielkové Moja sliepočka 10 kusov sú v akcii za 2 eurá a 79 centov. Kozí syr plátky Delicate 160 gramov je v akcii za 2 eurá a 49 centov. Losos údený rôzne druhy Marinero 125 gramov stojí 2 eurá a 79 centov. Krevety surové Marinero 450 gramov sú v akcii za 5 eur a 99 centov. Zapekanka šampiňónová alebo šunková JMI s hmotnosťou 250 gramov alebo 215 gramov stojí v akcii 1 euro a 19 centov. Strúhanka Pano 500 gramov je v akcii za 0,59 €.
Uhorky Cornichens Fko 670/390 g sú v akcii za 2,29 €. Káva mletá Mozza Grande Edušo 250 g je v akcii za 2,99 €. Čokoláda jahoda Oreo Milka 100 g je v akcii za 1,19 €. Želé cukríky Jurejzik ovocné alebo kyslé kandi 200 g sú v akcii za 85 centov. Čipsy teriyaki pork alebo Thai sweet chili sú v akcii za 1,69 €. Ľadový čaj rôzne druhy Remzy s objemom 1,5 litra je v akcii za 95 centov. Juice ananás Happy Day 1 liter stojí 1,99 €. Likér Diplomat s objemom 0,5 litra je v akcii za 4,49 €. Casalment Vigno Verde 0,75 litrov je teraz v akcii za 3,99 €. Víno biele alebo červené Monte da Sera je v akcii za 2,29 €. Pivo Zlatý bažant 12 stupňové, pol litra, stojí v akcii 79 centov. Korektor Liquid Camouflage Nuky je teraz v akcii za 2,29 €. Pánsky parfumovaný dezodorant Energy Force Pulse Skino 80 ml je v akcii za 1,99 €. Šampón 7 Herbs No Damage Everyday Fresh natej 400 ml stojí v akcii 99 centov. Príkrm jahoda deva 190 g je v akcii za 85 centov. Sprejový čistič na kuchyne Cif 750 ml je teraz v akcii za 2,79 €. A vyváž rôzne druhy Silan na 46 až 50 praní je teraz v akcii za 2,69 €. Krmivo pre psy kapsičky kuracie, hovädzie v žele Cesar 4x100 g stojí v akcii 1,99 €. Vrtáky, byty a drobné príslušenstvo sú teraz v akcii za 2,49 €. Termofľaša je teraz v akcii za 6,99 €. Obojstranné fixky sú teraz v akcii za 2,99 €. Tulipány rezané 7 kusov za 2,99 €. Ak sa vám naše videá páčia, dajte like, zdieľajte ich a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Takto vám neujdu najnovšie akcie a zľavy.